ten rozhoj daj riadne. Tak dávaj. Hej, ty už jaký fajn. Ja som si to za mňa naskočiť. Ja idem naskočiť. Nie. Všetko. Aj teraz ja. Dajte ma a ešte raz to naskočte. Dávaj, ty naskakuješ. Máš to? Myslím, že som na kameru dáku. Ukáž, ja ho rozhojdám a ty sa zamysl. Zavesíš to, Ido? Najprv Ale makaj, pamäť je plná za chvíľu. Počkaj ešte raz. Ešte raz a potom už naskoč. No, ešte 5 sekúnd je tam.